Alokim píše pri videu s panorámy hliníkové okná 350 000, to chceš. A opäť ľudia na seba nenechali dlho čakať a máme tu ďalšiu časť relácie, hejterské komentáre. A máme tu ďalšieho odborníka na okná. Viem, že u vás v Radvani nad Laborcom je top mať plastové okná, ale hliníkové okná sú high-endové a v projektoch s vyšším štandardom sa používajú práve tie. Steven Seagal, a.k.a. Štefan Čajka píše a potom, že prečo si mladí nedokážu kúpiť byt v BA. Áno, presne to je ten dôvod, lebo ľudia ako ja, čo vlastnia stovky bytov a skupujú všetko, čo hneď príde, tak potom nikomu ďalšiemu nič neostane. Srandujem samozrejme. V Bratislave je aktuálne 3400 bytov na predaj, čiže tie, ktoré sú na predaj, tak môže si kúpiť hocikdo. Kľudne aj ty, pán Čajka. Kapitán Chrumka píše 425 za 93 m2, 11-ročný a pri Slovnafte. Hurá! Pán Chrumka, ak by sme sa pozreli vzdušnou čiarou od tejto nehnuteľnosti po Slovnaft, tak zistíme, že tá istá vzdialenosť je od historického centra Bratislavy po Slovnaft. Znamená to, že prezidentský palác je pri Slovnafte?